Dobrovoľní hasiči v sobotu zabojovali o víťazstvo v druhom kole Slovenskej ligy v hasičskej stovke. Podujatia sa zúčastnilo takmer 80 súťažiacich z celého Slovenska. Organizátorom súťaže bol Dobrovoľný hasičský zbor Spišská Sobota. Aj keď dejiskom podujatia bolo na dvore okresného riaditeľstva zboru požiarnej ochrany v Poprade, súťažili dobrovoľní hasiči, a to v disciplíne beh na 100 metrov s prekážkami. Táto súťaž vznikla na základe potreby realizovania sa dobrovoľných hasičov aj v tejto disciplíne, ktorá je vlastná profesionálom. Je to vďačné, že sa dostalo znova do Popradu a s ťou našich spiskosovočanov, že sme mohli organizovať tú stovku, nakoľko našej DHZ-ke pod vedením veliteľa Michala Guzeho a ďalšími ľuďmi sa venujeme tomto športu už zhruba nejakých 4 rokov. Súťažilo sa v kategórii dorast seniori a veteráni, muži i ženy, a v samostatnej kategórii profesionálni hasiči. Podmienky im skomplikoval dážď. Začalo pršať, prerušila sa súťaž, prečo? Hasičom by predsa voda nemala prekážať. Hasičom nie, samozrejme v ostrom zásahu. Je to samozrejme, že by sa zasahovalo za všetkých podmienok, za každej situácie, ale tu sme predsa len troška na športovej súťaži a predsa len to riziko úrazu by sa zväčšilo a treba si chrániť zdravie. Do Popradu prišla zabojovať i favorizovaná Soňa Bábiková, úradujúca majsterka Slovenska v hasičskej stovke z DHZ Mier a zároveň víťazka prvého kola ligy. Keďže teraz pršalo, tak to bude náročnejšie, lebo sa preto bude šmykať na kladine, ale tak snaď to dá, ak zvládneme všetci bez újmy na zdraví. Snaď si obhajím tú majsterku Slovenska, aspoň by som chcela. Uvidíme, čo sa podarí. Aký máš ty najlepší čas na stovke? 17-8 myslím. Nakoľko zaváži to, že teraz sa zapršalo? Tak niečo to spraví určite, aj jednak hadice budú ťažšie, bude to už viacej šmikravo, ale tak dá sa. Podujatie poctil svojou účasťou i prezident dobrovoľnej požiarnej ochrany na Slovensku, ktorý poukázal na bezodplatnú službu dobrovoľných hasičov napríklad pri nedávnych povodniach a tiež na fakt, že dobrovoľnej požiarnej ochrane na Slovensku svitá najlepšie časy. Tie zbory začínajú byť vybavené technikou, patričnou technikou. Ale posúvame odbornosť vyššiu a to je tá podsta, že tieto zbory, ktoré vytvárame a budú začlenené do integrovaného systému 112, a to je pre nás taká podsta, poďakovanie tohto štátu, tých verejných činiteľov, a myslím si, že patrične sa nám to teraz už dostáva. Ale späť k súťaži zahambiť sa nenechali ani domáci súťažiaci z DHZ Spišská Sobota, ktorí budú základňu na hasičskú stovku už niekoľko rokov. Ako sa darilo Sobočanov? No, musím povedať jedno, že Spišská Sobota dneska aj zožala tie popredné miesta. Taká smolná situácia nastáva Mirkovi Šarimu, ale je to chlapec, ktorý patrí top na Slovensku ako dobrovoľníkov. Tak v tejto disciplíne sa venujem už 4. rok a dnes sa mi pri veľkom strachu podarilo získať prvé miesto s časom 20,81. Aké máš ambície ďalej? Tak chcela by som túto ligu vyhrať, ak sa podarí, ale ak sa nepodarí, nevadí. Veď bude aj budúci rok. Celkové poradie Slovenskej ligy sa určí po záverečnom súčte bodov získaných v jednotlivých súťažných kolách. Dobrovoľných hasičov čakajú ešte 4 kolá.